Dámy a páni, nasleduje literárno-dramatický odbor. Príjemný dobrý večer. Považujte túto slávnosť za otvorenú. A ospravedlňte ma za môj skorý odchod, ale odchádzam na ďalekú cestu. Ďakujem. A tak sa princ vydal na cestu. Princovi pristavili konia. Princ svižne vyskočil na konia a prepáčte. Princ druhýkrát svižne vyskočil na konia a princ vyskočil na konia a zvalo čoraz rýchlejšie a rýchlejšie.
začalo pršať. Pršať! No povie, prší. Prší. Princ sa prikryl plášťom a spal ďalej. Nevstal som najskôr náhodou. Prepáčte, že stále prší. Princ sa prikryl plášťom, našiel si strom, ktorý ho chránil pred dažďom a tam zaspal. Keď sa zobudil, bolo pred ním more a loď. Hlavný posledný ukonil more a nechránu plášť. Ale veď to nebolo ako ďaleko. Máte to naopak. A stop! A ty, čo tu takto cez palubu? No, ja idem do zakrytého kráľovstva. Tam ideme aj my, čo kapitán? Ale presne tak bude nám cťou vás zviesť. Zviesť?